Kde bolo, tam bolo, vo vešteckej gúli. Perím babka z Dexfinity spojila síly. Predpovedá príbeh vašej expanzie a rastu. Dajte pozor na ceny, nech vás neprerastú. V apríli chcú dvíhať dane, vieme ako na ne. Za služby platte kartou na platobnej bráne. Vlčko, tlčko za domom, chce vám spapať love. Náš bača strážca dashboardov dá vám zoho v 40% zľave. Nasleduje ďalší rok pokroku a premien. A YouTube je must have vašich rastúcich ramien. 10 hodín zadarmo máte od nás gratis. Konzultujte váš biznis z Dexfinity z lásky. V čarovnom lese nákladov na marketing premeníte risk na zisk, fix za success fee. Spolu svorne zdoláme obrov, hrady, zámky. Budujeme z ťa tretie prasiatko, vlk nám ťahá sánky. Vyšplhajte na vrchol, po vlasoch zlato vlásky. Z veže mágov máte výhľad, nech vám budúcnosť nerobí vrásky. Čo bolo, nech vás posilní, čo bude, nech vás láka. Prajeme vám v novom roku partnerov, čo budú makať. Lík vám stolček prestrí sa, dá odtrhnúť z koláča, veď vy tvoríte hodnoty a rozprávkové svety pre naše deti. Prajeme vám úspešný a inovatívny rok 2025.